kruhy rodičovstva sú pre rodičov, sú o tom, ako sa stať perfektnými rodičmi pre naše deti, čo neznamená dokonalými rodičmi, ale perfektnými pre naše deti, hej, čiže pre tie naše deti, ktoré vychovávame. V týchto kruhoch sa budeme sústreďovať, aj na nájdenie vlastnej autenticity, nájdenie toho spojenia so sebou samými, ale zároveň aj s našimi deťmi. Budeme riešiť aj naše spúšťače, kde vlastne, čo je to, čo nás vlastne vytočí, kedy sa začneme hnevať a prečo sa vlastne začneme hnevať, aké pocity nášho vnútorného dieťaťa sú vtedy triggerované, sú vtedy naozaj trafené, hej, ako klíček po hlavičke. A to tie naše decka perfektne vedia, kedy a ako nás trafiť. No a tým všetkým sa budeme sa zaoberať aj tým, ako nájsť seba samých, ako byť autentický v tom rodičovstve, ako sa v tom nestratiť, ako sa neobetovať pre tie deti so všetkým, ale ako dať toľko zo seba, koľko oni potrebujú, aby oni boli spokojné a zároveň, aby my sme sa sami sebe nestratili. Začneme vždycky s nejakým uzemnením, s niečím, aby sme sa dostali do toho spoločného priestoru. Potom sa budeme venovať jeden druhému, tomu vytvorenie toho bezpečného priestoru tým vzťahom, aby sme potom mohli ísť viacej do hĺbky. Niečo vám budem aj vysvetľovať, niečo učiť, možno. A zároveň budem čerpať aj z toho, čo budete vy potrebovať, rodičia. Budeme vychádzať aj z toho, vlastne, aké veľké deti máte, aké sú vaše potreby, tak aby ste boli uspokojení.